No čo, ideme? Môžeme. Zasa. No tak poď už. Vod. To je mega. No, čo budeme robiť? Pardon. No, poď už. Tak, idem. No, ideme si tie postele otestovať? Nie. Poďme vyvolávať duchov. Duchov? Ja nechcem vyvolávať veľmi duchov. Ty sa bojíš? Nie, nebojím sa. No tak poď vyvolávať, keď sa nebojíš. Nie, ja nechcem. Poď, nič sa ti nestane. Poď, máš 27 rokov a bojíš sa? Tak ty si ale srab. Dones svečku a ideme. A nepadaj tu. Tak dobre. No, a koho budeme vyvolávať? Napríklad Frankenstein a Fraser. Frankenstein a Fraser? No tak, dobre. No tak, dobre, ja idem zapaliť. Máme to tu. Pozor, uhni. Nebo sa dopadneš. A horí, super, horí. Horí, no tak ideme vyvolávať. Môžeme, ale potrebujeme tmu. Jo. No tak môžeme vyvolávať. Jo, to je pravda. No, takže pokoľko budeme vyvolávať? Po 2-krát, však sme tu 2. No tak, dobre. No takže Frankenstein 2-krát a Drops 2-krát. No tak môžeme. Vyvolávame ťa, Frankenstein. Vyvolávame ťa, Frankenstein. Vyvolávame ťa, Drops. Vyvolávame ťa, Drops. No, nič sa nestalo. A ty si sa bála. Máš pravdu. Je to iba vyvolávačka. No, tak ideme spať? No tak čo? Mám divný pocit, ako keby tu niekto bol. Poď spať. No, tak jo. Čo sa deje? Čo sa deje? Počula som tu niekoho. Počula. Bojím sa len z toho vyvolávania. No poď spať. Možno máš pravdu. Ja som to počula. A ja. Niekto tu je. Choď rozsvietiť. Nie, ja nejdem. Choď ty, ja sa bojím. A ja. No tak dobre. Aspoň sviečku zasvieť. Nehorí to. Až teraz. Poď ku sviečke, rýchle.
Preboha. Niekto tu musí byť. Asi tých, ktorí sme vyvolávali. Frankensteina a Dropsa. No, možno. Aj, vážne, nemali sme vyvolávať. Poď bližšie, však idem. Som debíl, že som vyvolávala. To je pravda. Preboha, čo kričíš? Niekto tu je. Frankenstein a Drops. Preboha. Jo. Preboha, však stoj. Zhorela sviečka. Jo. No čo? Dievčatá. Nič, choďte preč, prosím vás. No, možno o tom pouvažujeme. Potrebujeme jednu pečopáckú dušu. Nie, mňa si neberte, ani mňa. Jednu z vás. Nie, ani jednu z nás. Nikoho. No tak uvidíme. Čaute! Čo ste ma nezavolali? Čo? Bela, čo tu robíš? Som zmeškala. A čo, máte tu priateľov alebo niekoho? Vyzerá chutne. Bela! Bela. Bela. Žiadna Bela. It's crazy. No, tak odíďte. Máte jednu pečopáckú dušu. No ja neviem, som trošku ešte hladný. Nie, choďte preč. Choďte preč. Už nikdy nebudeme vyvolávať. Ani vás, ani žiadneho pečopáckého ducha. Prosím, odíďte, prosím. No tak dobre. Ale my sa ešte vrátime. Pamätajte na to. Bela zomrela. Prečo? Zasvieme si sviečku. No je pamiatku. Zasvieme si sviečku. No je pamiatku. Bela. Vidíš, si zlá. Prečo sme vyvolávali? Bela by ešte žila. Prečo? To si hovorím aj ja. Poďme spať.
Odpočívaj spokojne. Necháme do rána sviečku. OK. Bela. Preč. My sa ešte vrátime. Áno.